Tri veci. Aký by mal byť počítač 3. tisícročia v roku 2016? V roku 2016 tenký, ľahký a pripojiteľný kdekoľvek. A blížime sa k tomu, čo je otázkou pre každú veľkú firmu, posun od hardvéru a infraštruktúre k službám a konzultingu. Aká ťažká úloha je to pre vás? My sa netajíme tým, že sme hlavne hardvérový výrobca a v tom sme dobrí, v tom budeme určite pokračovať. To sú naše základy, na ktorých môžeme staviať. Takže nielen počítače, ale aj tablety, smartfóny a teraz samozrejme aj serverová divízia, ktorá sama prirodzene priniesla vlastne do nášho portfólia aj služby. Takže naozaj ideme sa venovať cloudovým službám. Vytvorili sme vlastnú divíziu, ktorá sa práve stará o tieto cloudové služby. A aký musia byť ľudia, ktorí tie služby poskytujú? Ja si nemyslím, že tam je nejaký veľký rozdiel. Samozrejme musia tomu rozumieť. Týchto ľudí sme prevzali práve od spoločnosti IBM, pretože tam sme neprevzali len značku a nejaké hardware portfólio, ale prišiel k nám celý vývoj, prišli k nám ľudia, prišli k nám výrobné fabriky. Pán Bendík, nech robíme, čo robíme. Nevieme tých ľudí dostať z tech panelu. Povedzte prosím, čo si myslíte, že ich tam najviac drží? No, najviac ich tam drží asi debata, lebo keď sa zíde zaujímavá skupina ľudí, tak sa tá debata nejde zastaviť. Často ľudia vyťahujú nové otázky a kompetentní ľudia od dodávateľov majú stále čo povedať. I ten management je nesmierne vďačná oblasť na otázky. Pokiaľ pracujete v oblasti, tak sa stretávate s množstvom úloh, ktoré sú nielen hardvérové, softvérové, ale ešte viacej soft ľudské. Čo si myslíte, čo ľudí, ktorí majú na starosti IT management, v súčasnosti najviac nielen trápi, ale čo predstavuje najväčší priestor pre ich rozvoj? Nás ich trápia, že technológie podľa mňa sa menia strašne rýchlo. Ľudia sú konzervatívni a často nestíhajú absorbovať tú technológiu tak rýchlo, ako ich výrobcovia dodávajú. Za ostatných 20 rokov porovnanie open source a licencovaného softvéru v tejto oblasti? Často, ako z môjho pohľadu aj zo skúsenosti zákazníkov, ten open source vie veľmi rýchlo splniť to, čo to zákazník očakáva, ale často naráža potom na problém s podporou, že človek, ktorý to riešenie nasadil, tak už nie je dostupný, odišiel z firmy a potom často sa dostáva k tomu, že sa tie platformy vymieňajú. Kdežto pri komerčných produktoch je zase komplikovanejšie nasadenie, ale vďaka tomu, že ten produkt je podporovaný výrobcom, tak ten životný cyklus je dlhší.